Čau, zdravím vás u dnešného videa a chcel by som k dnešnej téme. Dnešná téma bude o tom, že môžete im kľudne posielať mapy od fanov. O čo tu ide? Ide tu o to, že vy postavíte nejakú tú mapku a vy mi ju pošlete. No, mne je to jedno, vy mi ju pošlete a ja si tú mapku zahrám a potom vám ju pošlem. Nezáleží na tom, jaká to je mapka. Mapka môže byť Outlast, Parkour, alebo iné. Takže, jak sa vám bude chcieť, môžete mi poslať vaše mapky ku mne, ja vám dám do popisku Skype a vy mi tam môžete posielať. No, tak to by bolo asi všetko dneska, no nie všetko, ale hneď po tomto videu ide ďalšie, takže čau.